To je už horost, tak roz tlaší, to má kurva, tak už je aj roztrhnutá, aj tak už treba nová. Pozor, dosť, ďalej nechaj tam sa potkneš. No, čakaj, je cvakam. No púšaj. Jo. To ani gazdinu si tak pekne neboskal ako toho kamaráta. Ale neviem, či som zachytil tú pusu, lebo to vakám. Tak ale ty natáča, tak... No. A ešte máš aj starýho otca.